OK, takže som tu v poslednej hre na Serge'a, aby som mal prestíž. Prepáčte, že som to nenahral skôr, ale nejako ma to nenapadlo. Takže teraz ideme na poslednú hru, ktorú dúfam, že neprehrám, inak by to bol pekný bizár. Dúfam, že tu nebude kempičer alebo niekto, lebo to bude dosť veľký problém. To bude to dosť veľký problém. Keď nikto to není, OK, šelina, tak je potom skrovička, komu. Ja padám skrovička. Ja padám, voľne, ja z ňou padám, ja to nezaujíma. OK, vyplašili sme ju. Ona fakt ide kempiť. Ale jakže sa mi to nerozdvorilo? Hurá. OK, kam tak toto bude asi GG. No poď kam, poď, ne. OK, zdrám. Tak to som dead, kamo. Hitni ho, zabij ho. Yes, jeden, yes. Oho, kamo, tak to sa mi si, že v živote nepodarilo. Tam by mal byť, myslím, Cordelius. Potrebujem 8 trofejí, takže toto mi nestačí. Tak to asi není Cordelius. Máme to, yes, vole. A ešte to poďme vyhrať. Yes, kamo, yes. Ešte to poďme vyhrať. Káž mi to. OK, tam je Avid. Prečo strieľal do mňa? Tam je asi ešte niekto. Ja to skúsim. Tak som ja netrafil tam nikoho. Netrafil. Cordeliusa zase powerami z gadgetu. OK, gadgeta, ideme zničiť Abita. OK, zničil, zabil. Ne, ja som to chcel vyskočiť. To by bolo dobré, ale máme to. OK. Máme to, má 4. prestíž, bro. Proste neviem, prečo sa to prestíž volá, bro. OK. Yes, máme to. Dobre. Má 4. prestíž. No to je z tohto videa všetko. Čaute.